Vážení priatelia, ako sme predpokladali, prezidentka Čaputová sa rozhodla vstúpiť do predvolebnej kampane a má jasný cieľ získať kontrolu spolu s progresívnym Slovenskom, ktoré zastupuje nad bezpečnostnými zložkami. Nie je to náhoda, že to bola práve prezidentka, ktorá sa váhou celé svoje funkcie postavila za obvinených Čurilovcov, ktorí spáchali snáď všetky trestné činy, ktoré máme v trestnom zákone. Nie je náhoda, že potom, keď zostavovala úradnícku vládu, za ministra vnútra vymenovala najskôr Ivana Šimka, ale toho potom vymenila bez zaváhania, keď zistila, že Ivan Šimko nesúhlasí s nebezpečnými praktikami prezidenta policajného prezídia NAKY, napríklad pri tom, ako zasiahli proti poľnohospodárskej platobnej agentúre. Šimko odišiel a dnes je síce ministrom vnútra pán Vodor, teda nominant pani Čaputovej, ale fakticky riadi ministerstvo vnútra pán Hamran a nový štátny tajomník, ktorý došiel od progresívneho primátora Vala z Bratislavy, tzv. Nočný primátor, ja ho volám, že nočný vrátnik. A to nie je všetko. Oni vedia, že musia do volieb získať kontrolu aj nad ďalšími bezpečnostnými zložkami. Myslím si, že do zima si radí pán Spišia, ktorý je kandidátom za progresívne Slovensko a ktorý bol prezidentom policajného zboru v minulosti. Preto prosím, zväčša sa naše predpoklady naplňajú. Ja by som dnes čakal a vyplýva to z logiky veci, že prezidentka Čaputová sa postaví za úrad špeciálnej prokuratúry, postaví sa za NAKA a potom ako takú čereštičku na torte dá pokyn Odorovi, aby odvolal riaditeľa Slovenskej informačnej služby Aláča. A ona mu to s radosťou potvrdí a potom už len budeme pozerať, aký ďalší progresívec nastúpi tentokrát na pozíciu SIS. Pani Čaputová, začali ste vojnu, ktorú nemôžete nikdy vyhrať. A veľmi, veľmi zadobadený.